Čaute, tu Viktor z Moonlightu. Naozaj sa chcem osobne takto poďakovať za ten enormný záujem, ktorý si ukázal. Rodinke, čaute, veľmi quick update, akurát nahrávame, dokončíme voiceover pre také nové video, ktoré pre vás máme. A headline je, že vlastne buď svetlom pre iných, ako je mesiac pre nás všetkých. Moonlight rodinka. Podpísaná zmluvička na nový warehouse. Čaute, sem balíko, dneska posielam akurát teraz Vanes, všetci tu makáme, celý tým od rána do večera, takže také objednávky postupne posielame a do Vianoc všetky máte. Čaute. Rodinke, čaute. 3 hodiny 15 ráno, akurát som dokončil všetky objednávky. S chalami sa tu už aj smejeme, lebo proste sme extrémne unavení a vlastne spravili sme 400 objednávkov dneska. Každý sa tu už smejeme, lebo už fakt, že nevládzeme. Činešeme posledné objednávky. Hlásime sa z HQ. Ja to pozrieš. Budeš vďačný za tieto časy. Budeš na to pekne spomínať. Môžeš to ukázať svojim deťom. Kde si začal?